dámy, vážení páni, milí žiaci. Po úspešnom minuloročnom pilotnom ročníku sa stretávame aj dnes v súťaži rómskych tancov, ktorá má názov Amaro Kelibe, naše tance. Taktiež by som chcel poďakovať sponzorovi, ktorý má dneska zaštitu na finančnú zaštitu nad touto súťažou, a to je SM Consult, pán inžinier Marcel Molčány. Organizačne ste už boli poučení, informácie ste dostali. Všetkým vám súťažiacim želám fakt úspešnú súťaž. To, čo ste nacvičili, skutočne predvedte, ukážte sa. Želám porote, aby mala dobré oko, aby hodnotila objektívne, a všetkým vám, aby ste mali z tejto súťaže dnešného dňa, aby ste mali skutočne dobrý dojem. Som veľmi rád, že pokračujeme ďalším ročníkom tejto súťaže, v ktorej dnes vystúpi 7 tanečných skupín. Považujem za dôležité, aby sme zachovávali tradície našich kultúr. Znamená to oživovať predkov, ktorí s láskou a pokorou žili v spätosti s okolitou krajinou, vplývajúcou na ich duchovný život. Teraz si vypočujte príbeh podaní Vanesky Gombárovej, žiačky 4. B triedy. A ovesta estraka čourovča sa nakune na dide veci, sa vena našavna ošukaribu. Ale romeskire jakahine olečo vystačí karedeser očekiny. Do súťaže sa prihlasilo 7 rómskych súborov z týchto škôl: Základná škola Drahňov, Základná škola Malčice, Základná škola Markovce, Základná škola s materskou školou Pavlovce nad Uhom, Základná škola Šamudovce, Základná škola s materskou školou Trhovište a Základná škola s materskou školou Žbince. Dovoľte mi predstaviť jej členov. Pani Edita Joniová, Základná umelecká škola Michalovce, pani magistra Anna Komaríková, vedúca folklórnej skupiny Štepice, pán magister Anton Popovič, odborný zamestnanec školského úradu Pavlovce nad Uhom a vedúca skupiny Užan Lekanovce, pani magistra Alena Švarná za školský úrad Vinné a učiteľka z základnej školy Nacina Ves a pán magister Tomáš Doležal, generálny sekretár generálneho sekretariátu Slovenskej republiky v Užhorode a priateľ základnej školy. Verím, že porota ocení úsilie našich tanečníkov a spravodlivo rozhodne o víťazoch.
tancového súboru zo školy v Drahňove. Tak ako sa vy pripravujete na takéto súťaže, koľko to trvá a takéto niečo podobné v tomto štýle? Prebieha to asi takto, že odkrem pravidelného stretávania sa na tanečnom krúžku Lamaro, taktiež sa stretávame aj pomaly každý deň. Zvyčajne je to na konci vyučovania takú polhodinku určite. A hlavne pred súťažou je to strašne intenzívne. Vyberáte si vy tie piesne, na ktorých budete tancovať, alebo hovoria o toho aj súboristi z toho súboru, alebo ako to je? Nechávam deti na to, aby si vybrali sami, na čo chcú tancovať. Môžeme využívať na cvičenie kultúrny dom, ktorý aj pravidelne využívame v rámci cvičenia a v rámci krúžku a v rámci tancovania. V tomto nám pán starosta vychádza v ústrety. A čo kostýmy, ako vznikajú? Máte nejaké tie vzory podľa čoho, alebo ako to je? Nie, budem úprimná, bolo to narýchlo ušité, ale viete, že pokiaľ to chceme na takej úrovni, ako to máte vy, treba vypracovať aj nejaký projekt a niečo k tomu pohnúť, takže ja si myslím, že najbližšie dobre sa to aj pohne. Ale najdôležitejšie podľa mňa nie je to, ako deti vyzerajú, ale ako tancujú. A či to tancujú srdcom a s láskou.
Teraz tu mám pri sebe tanečníkov z nášho súboru. Ako sa vám trénuje pod sestričkou Klárou, pod jej vedením? Najlepšie ako môže. A kebyže môžete zhodnotiť, aká je dobrá trenérka vašich tancov, tak od 1 po 10 na koľko? 100. Takže najlepšia trenérka. Hej. Tak to má byť. No, ďakujeme. Ako pre nich taký koníček, mali by v tom pokračovať? Robia to dobre? Áno, robia. Tak a vy, pani, čo vy na to hovoríte? No ja nemôžem to vychváliť. To je super. Najkrajšie, čo som videla za celý život. A ktoré číslo sa vám najviac páčilo? Posledné. Takže Pavlovčania. V našom centre sa stretávame veľmi často a veľmi poctivo deti trénujú a tieto posledné týždne naozaj na sebe zapracovali a neustále zdokonaľovali choreografiu pod vedením sestričky Kláry a my sme na nich veľmi hrdí. Však deti. A myslíte si, že ako to dopadne, aký bude výsledok našich tanečníkov? No tak ako môžem ináč povedať, jednoznačne prvé miesto, fandíme im, držíme im palce a veríme v ich víťazstvo. Ďakujem. Mám tu pri sebe pána starostu Pavlovec nad Uhom. Tak ako sa vám páči tento prvý ročník tejto súťaže rómskych tancov? Tak ako bolo v príhovore povedané, aj ten 0. ročník už bol na dosť dobrej úrovni a každý zo zúčastnených videl, že tento ročník je oveľa lepší, že každý zo zúčastnených bol o trošku lepší, ako to bolo pred rokom. Som veľmi rád, že toto podujatie sa koná na našej pôde, v našom kultúrnom dome a pevne verím, že aj bude pokračovať na ďalšie roky. Ďakujem. Mám pri sebe skúseného a výborného hudobníka z Pavloviec. Tak ako si vy spomínate na svoje detstvo a mali ste aj vy takéto možnosti, takto účinkovať na takýchto súťažiach? Také možnosti sme vôbec nemali ako terajšie naše detičky a som veľmi šťastný a hrdý na to, že udržavajú tú rómskú tradíciu, hudbu, tanec, spev. A to je dôležité, lebo keď nám všetko to zanikne, tak Rómovia úplne na všetko zabudnú, na staré veci, na tanec, hudba, spev. Tak som veľmi šťastný na naše detičky, na všetko. A ako sa vám páči tento prvý ročník? Tak, mne sa zdá, že je lepší ako 0. ročník, lebo som bol po rote minulý rok na 0. ročníku a teraz tie deti viac na seba zapracovali a ukázali že čo je v nich. Som spokojný. Bude ťažké pre porotu ohodnotiť prvé, druhé, tretie miesto. Ďakujem. Teraz sledujeme našu odbornú porotu pri práci a môžeme sa niekoho z nich spýtať. Tu je pani predsednička. Tak ako hodnotíte tento ročník a aké sú kritériá rozhodovania? Ročník hodnotím výborne. Máme z toho veľmi dobrú náladu, dobré cítenie, pretože to bolo živé, tradične, ako to my očakávame od rómskeho etnika. A kritériá určite prejav, precítenie, odev tradičný sme sledovali a najmä to, ako to oni naozaj na tom javisku odovzdávali. Tak rozdiel keď môžem hodnotiť medzi ľudovým folklórom a rómskymi tancami je dosť veľký, pretože záleží od spôsobu života. Rómski obyvatelia viacej sú rytmickí, viacej bezprostrední, viacej si myslím takí v týchto prejavoch veselší, slobodnejší, kdežto ľudový folklór, to je už, dá sa povedať, so zameraním, čo predstavuje. Či je tam už zadumčivosť o práci, o láske, o... Očakávaná chvíľa, keď nám porota prezradí víťazov dnešnej súťaže Amaro Heliben, naše tance. Mám tu ďakovný list Vaneske Gombarovej. Poprosím ju, aby tu prišla k nám za krásny prednes. Bolo to sa nám páčila. Obdivujem, koľko si toho zapamätala. Ešte raz. Udeľujeme základné
základnej škole s materskou školou Špince za originalitu v súťaži. Diplom udelujeme aj základnej škole Markovce za prejavenú snahu v súťaži. Základnú školu Malčice za precítenie tanca v súťaži. Poprosím Malčice. A poprosím už základnú školu Drahňov, aby si prišla pre diplom za najlepšie čapáše v súťaži. Máme tu tretie miesto. Čo ho získal? Nevieme. Základná škola s materskou školou Trhovište. A máme tu druhé miesto. Druhé miesto získava základná škola Šamudovce. Špeciálne ocenenie pre jedného alebo jednu výbornú tanečničku alebo tanečníka. A tento pohár sme sa rozhodli udeliť pre chlapca v modrej košeli. Máme tu takého z Drahňova. Školou Pavlovce nad Uhom. Za objektívne hodnotenie a všetkým zúčastneným za povzbudzovanie. Verím, že sa o rok stretneme v ďalšom budúcom školskom roku.